Ahoj, toto je projekt, v ktorom ti poviem o niečo viac, než máš v poznámkach. Keďže sme to nedávno preberali, rozhodol som sa pre kostru. Možno sa toho o sebe dozvieš viac. A hlavne nerušte filmový zážitok ostatných. Ideme na to. Kostru človeka možno rozdeliť do troch celkov. Kostra trupu, kostra končatín, kostra hlavy, teda lebka. Kostru človeka tvorí približne 206 kostí. Kostra poskytuje oporu mäkkým častiam tela a chráni dôležité telesné orgány. Kostra je súbor väzív, chrupiek, kostí a kostných spojení. Podľa tvaru rozoznávame kosti. Dlhé kosti, krátke kosti, ploché kosti a vzdušné kosti. Kosti sa spájajú pohyblivým alebo nepohyblivým spojením. Nepohyblivom môžu byť kosti navzájom spojené väzivom, chrúpkou, kostným tkanivom. Pohyblivé spojenie kostí sa uskutočňuje v kĺbe. V ňom sa kosti navzájom dotýkajú. Dotykové plochy sú tvarovo prispôsobené pohybu. Jedna dotyková plocha tvorí spravidla kĺbovú jamku a na druhej kosti sa nachádza kĺbová hlavica. Dotykové plochy tvorí hyalínina chrúpka a po ich okraji sú kosti spojené kĺbovým púzdrom. Kĺbovú dutinu vyplňa synoviálna tekutina, ktorá znižuje trenie a vyživuje chrúpkové tkanivo, pretože kĺbová chrúpka nie je obalená perichondriom. To by bolo asi všetky informácie, ktoré som vám chcel povedať. Ďakujem za pozornosť.